Takže vítam vás u tohoto videa a chcem len vám niečo povedať, pár vecí, no. A nečakal som za prvé, že tak rýchlo dáme tých 20 odberov. A jak som hovoril, moje štúdio nové sa stále prerába, takže ešte nemôže byť štúdio Turns, takže ešte musíte počkať nejakých pár týždňov. Ale nebude to moc dlho, hádam. A len tak. A ja keby ste chceli ďalšie video, lebo sa nevieme rozhodnúť, lebo chcel by som natočiť aj znova to Strongman Simulator, ale ešte by som chcel skúsiť aj nejaké iné Roblox hry, tak napíšte, že či by ste chceli nejakú Roblox hru, alebo Strongman Simulator, to je tiež náš Robloxová hra, ale to je jedno. A napíšte do komentárov, že akú hru by ste teda chceli, keď si nevyberete Strongman Simulator. A to, čo bude mať viacej hlasov, či Strongman Simulator, alebo nejaká Roblox hra iná, tak tú hru vyberiem a to je asi tak všetko. Takže štúdio Turns nové bude za pár týždňov. Hádam, možno, že ani to nie. Budem dúfať, že čím skôr. A tak zatiaľ čaute.